Pán Cmore, tak vy v Saske ma neprestanete udivovať. Tak po troch rokoch hovoríte, že je nedostatok škôlok. Vy v Saske ste príčetní. 2,5 roka ste mali ministra školstva. Je pravda, že obuvníka a plagiátora, ale tu odborníkov, ako ste vy, je v pohode. Vy to akceptujete, na rozdiel od tých študentov. 2,5 roka ste mali ministra školstva, obuvníka, plagiátora. Koľko škôlok ste spravili? A vy tu idete vykrikovať, že nedostatok škôlok? To vy máte vôbec, ste príčetní? Zrušili ste bankový odvod. To sú stovky miliónov. Koľko je to škôlok, pán poslanec Morej? Vy hovoríte, že sa plitvalo s jedlom pre deti. A vy viete vôbec, akým systémom to fungovalo, že tie deti sa nahlasovali, ak neprišli, tak potom to museli doplatiť? Že presne sa nahlasovali počty? My máte vôbec dáta, o koľko klesli počet stravujúcich sa detí na základe schváleného vášho daňového bonusu a zrušenia obodov zadarmo? Máte tie dáta, viete to povedať? Vy viete veľmi dobre, že skoro druhá väčšina tých škôlok a škôl rozšírila svoje kapacity. To znamená, že mali sa kde tie deti najesť, ktoré chceli. A vy tu idete chliapať z prostosti. Čo to tu vlastne trepete? Pán Cmorej, 3 roky ste vo vláde, 2,5 roka ste mali ministra školstva, 2,5 roka. A vy sa idete sťažovať na jeho neschopnosť. Ja vám niečo poviem. Bol som na jednej vedeckej konferencii. Kolega z Polska sa ma pýta. Je pravda, že váš minister školstva je plagiátor? No hanbil som sa ako pes, myslel som, že je z našej strany. Ako keby bol z našej strany. A to ste vy, Saska odborníkov. Plagiátora dajú za ministra školstva. Že sú iní členovia vlády, to kašľať na to. Ale školstvo, čo by mali s deťom príkladom, tak vy, najväčšia strana odborníkov, nominujete plagiátora a obuvníka.